Priatelia, vítajte pri sledovaní Godzone podcastu, prvého podcastu v roku 2021. Tešíme sa, že vám ich môžeme prinášať aj tento rok. Môžete nás sledovať na YouTube Godzone Daily alebo nás počúvať na Spotify, Apple podcastoch a ďalších skvelých streamovacích platformách. Dnes pre vás tu v kresle Godzone podcastu sedí veľmi špeciálny host, ktorým je reholná sestra Salesianka menom Lamia. Lamia, vitaj, som veľmi rád, že si prijala pozvanie do Godzone podcastu. Ďakujem, ale ja som strašne rada, lebo to bol taký môj menší sen to vidieť tu, lebo som taká fanúšička toho celého projektu, takže ja sa strašne teším, že to môžem vidieť, ako toto vyzerá, to je proste mega. Veľmi sa tešíme, že ťa tu máme, ďakujeme veľmi pekne za povzbudenie. Ja som videl, že si priniesla aj merčík. Lamia, bola si na Godzone Tour? Samozrejme, chodím vždy, stále, pokiaľ sa dá. A ten merch, prosím pekne, to bol taký môj sen mať, že merch Godzone, ale pokiaľ som sa dostala k tomu obchodu na tých vašich stránkach webových, hej, všetko jasné. Bolo preč, tak som povedal, že tieto Vianoce budem mať tú mikinu. Konečne ju mám, chápete? Proste super, ďakujem. Veľmi sa tešíme. Máme pre teba pripravený aj darček z Godzone Shopu na konci tohto podcastu ako poďakovanie za to, čakala, že si prišla. To som prišla vlastne. Lamia, ja tak cítim v kostiach, že toto bude veľmi dobrý podcast. Priatelia, ja veríme, že vy z toho budete hlavne povzbudení, takže dovolte mi ešte takto na úvod pozdraviť všetkých poslucháčov Rádia Mária, ktorí nás sledujú, takisto všetkých čitateľov Slova Plus, no a samozrejme všetkých tých z vás, ktorí sa na nás pozerajú sa na naše emócie, pozerajú sa nám do tváre na Godzone YouTube kanále, na ktorom to môžete celé komentovať a samozrejme zdravíme všetkých na Spotify a ďalších platformičkách. Takže poďme už na to, podľa mňa. Poďme rovno na moju prvú otázočku. Lamia, a tá sa samozrejme týka tvojho mena, pretože to neznie úplne slovensky. Takže dovol mi na začiatok sa ťa spýtať, odkiaľ ty vlastne pochádzaš? Tak moje meno asi vyrušuje viacerých, lebo ešte sú ľudia, ktoré si myslia teda, že moje meno, prosím, pekne je reholné. Ale to tak nie je. To je moje meno, teda dala mi ho moja mama. Ale ja nie som zo Slovenska, tak preto moje meno je také cudze krajiny, alebo tak. Uh-huh. Ja, prosím, pekne pochádzam z Azerbajdžanu, z hlavného mesta Baku. Takže odtiaľ je moje meno. Wow, koľko rokov si už na Slovensku, pretože hovoríš veľmi dobrou slovenčinou. To sa ti len zdá. To sa ti fakt len zdá, ale 10 rokov bude, vo februári 10 wow. rokov budem oslavovať, veľká oslava, big party, príďte, keď môžete. Dobre, pozývame všetkých, samozrejme, ja sa tiež veľmi rád zúčastním, teda ak opadnú už opatrenia a koronakríza tu už nebude. Lamia, povedz nám, že ako vlastne viedla tvoja cesta z Azerbajdžanu na Slovensko? Je to ťažké, no. Dlhá cesta to bola. Asi dôležitá vec je to, že u nás, teda v mojej krajine, v mojom meste, prišli Saleziani na misie a prosím pekne, Saleziani boli zo Slovenska. Aha. Takže tým asi treba začať, že boli Slováci, všetci. Takže preto, keď už som rozmýšľala nad povolaním, tak jediná cesta bola, že Slovensko. Asi, hej. Že lebo oni boli Slováci, aj keďže sme nemali sestry, tak som mala niekde ísť, tak bolo, že asi Slovensko je najbližšie. Tak najbližšie pre tých našich Salesianov, takže tak. A vedela si vtedy vôbec niečo po slovensky, alebo to bola pre teba cesta úplne, že do neznáma? Okrem toho samozrejme, že si sa rozhodla vstúpiť do rehole. No, bolo to také, že Slováci Salesiani sa rozprávali po slovensky, niekedy medzi sebou, aby sme nerozumeli, ako mladí. Ale my sme boli takí prefikáni, že sme sa to naučili, aby sme vedeli, o čom sa bavia. Takže už som vedela nejaké slovíčka, ale keďže som vedela aj viem, dúfam ešte ruštinu, tak to bolo pre mňa jednoduché. Jednoduchšie. Ako to. Trošku príbuzné. Hej, je to podobné, dosť. No povedz nám, Lamia, vlastne, ako prišlo to tvoje rozhodnutie vôbec vstúpiť do rehole, stať sa reholnou sestrou? Je to ťažká otázka, ale skúsim na ňu odpovedať. No, je to cesta, dlhšia cesta, keď človek už rozmýšľa nad tým, že čo a ako, že čo chce robiť, čo ho naplňa a po čom túži. A zrazu príde myšlienka, že rehola a si povie, že wow, rehola. Nie, to asi nie, to pre mňa bolo, že hrozné. Nie. Z viacerých dôvodov, lebo ja som ani nič nepoznala, ja som nevidela žiadne sestry, ani nič. To bolo také, že pre mňa, že neviem, z filmov alebo z nejakej knihy. Takže to pre mňa bolo, že ja určite nemôžem byť reholná sestra. Tak som to odohnala, tú myšlienku, žila som ďalej, ale vedela som, že to je proste ono, keď budem šťastná. Že keď začnem tú cestu a budem reholná sestra, lebo vedela som, túžila, že chcem žiť svoj život s Bohom naplno. Tak neviem, ale zázrak sa stal, som tu, som sestra, mám závoj na hlave a wow. Bolo to ťažké rozhodnutie pre teba? Predsa len ako reholná sestra si sa určite musela mnohých, možno svojich túžob vzdať, preto aby si mohla jednak vstúpiť do tohto povolania úplne naplno. Bolo to ťažké pre mňa, hlavne aj kvôli rodine,
a ja som jedináčik, takže je to už je také, že doma to bolo zle. A som to vedela už predtým, že to bude zle, takže aj toto pre mňa bol taký veľký dôvod, že prečo nie. Ale ono je to také, že keď ideš za tým naozaj a vieš, že to je tvoja správna cesta, tak všetky ostatné veci ti prídu a prekážky ako úplne maličké. Že vôbec sa to nejak netrápi. Ale keď tak späť na to pozriem, si poviem, jejda, ja som odišla zo svojej krajiny, som tu, rodičia boli proti a celá rodina, v podstate aj doteraz, ale všetko proste mizne v porovnaní s tým, že som šťastná. Wow, stretávaš sa aj teraz ešte s rodičmi alebo s rodinou? Jasné. Ako na teba možno reagujú po tých rokoch? Predsa len už si v kláštore, ja podľa mojich informácií aspoň minimálne 3 roky. Hej, vlastne aj dlhšie s formáciou, ale je to také, že prídem domov raz za čas, tak sú šťastní. A keďže som doma viac menej týždeň a po roku, tak vždycky to je také, že oni sú radi, oni ma majú radi a sú radi, že som doma, tým pádom to nejak neriešia a nechcú sa so mnou hádať alebo tak, takže to je také, že si to užívam celý týždeň doma krásne. Lamia, čo by si možno povedala ľuďom, ktorí možno zvažujú vstup do povolania, či už do kňazského života, alebo do života reholníka. Možno čo tebe pomohlo rozhodnúť sa, alebo urobiť takéto finálne rozhodnutie? Ako ťa Boh viedol v tvojom živote do toho? Ja si myslím, že dôležité je odvaha. Nemusíte sa báť. Lebo človek sa bojí, že je to na celý život. Niečo urobiť, nejaké rozhodnutie. Ale je to naozaj také, že keď aj rozhodneš sa pre nejakú reholu, tak je tam tá formácia, ktorá proste ťa ešte ti pomôže rozlíšiť, či to je tvoje alebo nie. Takže ja si myslím, že dôležité je začať rozlišovať, možno začať formáciu a keď časom uvidíš, že to nie je tvoje, tak v pohode, Boh ťa bol pre niečo iné, tak proste pôjdeš ďalej. Takže nebojte sa začať, fakt. Je tam teda, ako hovoríš, práve tá formácia, ktorá ti má pomôcť rozlíšiť, či je to tvoje povolanie, či sa chceš vydať touto cestou alebo nie. Ja si myslím, že veľa ľudí práve sa toho bojí, že keď sa rozhodne, že chce byť sestra, tak príde niekde a dajú na teba závoj a zavrú ťa doma, že v tom klaštore, že už si sestra. To tak nie je. Formácia je naozaj dosť dlhá, čo je super, lebo to sú roky formácií, minimálne 4 roky pred tým, ako zložíš prvé sľuby, čo je dosť dlhá doba. A vtedy rozlišuješ, pomáhajú ti iné sestry, aj keď sú tu nejaké kňazi alebo psychológovia a tak ďalej. Takže vlastne fakt za ten čas ty tak rozlišíš, či to je ono alebo nie. Takže nikto sa nemusí báť, aj keď fakt dievča povie, že ja som tak na to prišla, že asi nie, skôr rodina, nikto nič. Proste v pohode ideš a žiješ svoj život, veď mám veľa kamaráte, ktoré tak sme boli vo formácii, teraz sú šťastne vydatí a majú deti a to je super. Našli svoje povolanie a sme radi. Lamia, možno taká otázočka, neviem, či toto pozerá aj sestra predstavená. Dúfam, že nie. Ale určite. Je niečo, čo ti v kláštore robí taký, že vyslovene, že problém, alebo niečo, čo ti možno vadilo tak najviac, keď si vstúpila a potrebovala si sa s tým nejakým spôsobom zžiť? Čo mi vadí, aj doteraz je rané vstávanie. A to asi ste nečakali, že poviem. Je to hrozné, ale dá sa to na to zvyknúť. Ale keď niečo také vážnejšie, keď by som mala povedať, asi ani nie. Mm-hmm. Že myslím si, že všetko je prispôsobené tak, aby človek mal normálny život, šťastný a nič ma nevyrušuje, ale to vstávanie mohlo by sa trošku posunúť. Kedy vstávate inak, keď už si to takto otvorila? No, za normálnych okolností, keď nie je lockdown a chodíme do roboty, tak o 6 máme modlitby. Takže ja musím mať budek na 5, lebo ja hodinu sa prebudzam. Takže tak znamená to pre teba ísť skoro spať zároveň. No, lenže nezačína život v noci, neviem, večer. Ja neviem prečo, ale nedokážem ísť skôr spať. Takže ja s tým bojujem, ale príde to, verte mi. Lamia, poznám, že ako na teba ľudia reagujú vonku, predsa len asi nosíš habit, respektíve chodíš v ňom, je to tvoje everyday clothes, dalo by sa povedať. Stretávaš sa s rôznymi pohľadmi ľudí? Aké sú? Zo začiatku to bolo také, že všetky pohľady som si všimala. Potom si človek na to zvykne, ale zo začiatku to bolo, že prečo na mňa kúkajú pre pána Jana, čo ja robím zle. A ešte, keď pôjdem do obchodu, nedaj Bože, do nejakej kaviárne alebo do McDonaldu, tak to bolo, že také oči, že reholná sestra v McDonalde. Áno, presne to bolo také, že prečo, veď, že ja chcem jesť. No a teraz naozaj už si to nevšimám, ale keď idem s nejakou kamarátkou, tak ona mi vždy počúva, ešte sa na ťa kúkajú, to je trápne, prestaň. A ešte čo, kaši na to proste. Už teraz to je pohodka. V podstate, Lamia, dalo by sa povedať, že ty ľudí
vovádzaš do toho života v kláštore, alebo čo to znamená slúžiť takýmto spôsobom aj prostredníctvom svojho TikToku, ktorý je celkom silný a bola by škoda, keby sme obišli túto tému. Ty máš, ja som to pozeral teraz nedávno celkom, že 45 tisíc sledovateľov, to je celkom veľké číslo. Čo na to hovoríš? Tak som v šoku, mernom. Ja som to nečakala, že to bude nejaký veľký záujem. Robila som asi zo začiatku len preto, že ma to baví natáčať videá, takže ja som natáčala a zrazu videjko je for you, wow, a ľudia začali to sledovať a začali proste otázky aj hejty, ale nevadí, tak... Prečo si sa vlastne rozhodla vstúpiť do týchto online vôd? Ako to prišlo? Bolo to také, že veľmi prirodzené pre teba, alebo si si povedala, že cieľovedome chcem ľuďom predstaviť napríklad svoj život, život v reholi a hľadám nejaký spôsob? Ako to celé vzniklo? Asi aj zmysle toho, že vždycky ma to bavilo. Som človek, ktorý všetko skúšam, som všade a som zvedáva na tieto vecičky dnešnej doby. Ale potom presne prišla myšlienka, že jasné, že keď vystúpim niekde so závojom na hlave, to znamená, že budem niečo komunikovať tým ľuďom a je to super možnosť proste sa tak priblížiť k tým ľuďom. Takže som to spojila. Ale nemôžem povedať, že sa nejak obetujem. Naozaj ma to baví. Fakt, baví ma to. To je super. Tak by to v konečnom dôsledku asi aj malo byť. No však to dúfam. Lámia, povedzám, že prečo teda TikTok vlastne? Je to taká celkom pomerne nová sociálna sieť, dalo by sa povedať. Je tu predsa len Instagram, možno YouTube alebo nejaký Facebook. No, ako si k tomu vôbec prišla? No bolo to také, že ja som aj na Instagrame, aj na YouTube, takže sledujte ma aj tam, prosím. Ale na TikTok, ja neviem, prosím, prišla nová sociálna sieť a že niekto mi povedal, že vieš, že sú tam videjka, a že idem sa pozrieť. Pozerala som si to a ja, že nič nechápem, už som si pripadala, že som taká stará, že už neviem, čo to je. Ale postupne som sa, dám nejaké video, dala som si to, 50 ľudí si to pozrelo, nevadí, druhé, tretie, štvrté a na nejaké piaté to vypalilo. A už to išlo. A tým, že ľudia sa pýtajú otázky, tak ma to povzbudzuje, dáva mi to motiváciu a vlastne tvorím. Asi tak. Povedz nám, že ako ľudia reagujú na teba ako na reholnú sestru na sociálnych sieťach? Je to pre nich šok, že v tom celom obsahu, ktorý sa na sociálnych sieťach vyskytuje, zrazu reholná sestra? No zo začiatku podľa mňa to bolo také, že na TikToku hlavne. Bolo to také, že boli hejty aj nadávky, aj všeličo. Ale ľudia si na to zvykli podľa mňa. Že už teraz s odstupom času vidím, že normálne sa ma pýtajú otázky, normálne na mňa reagujú, ale zo začiatku to bolo, že čo ty robíš, čo tu robí reholná sestra, to je TikTok, vieš, čo je TikTok, to je, tu, vieš, aké sú tu veci a čo si tu zabudla a takéto, že no a však môžem tu dávať videjka, nie, prečo nie? To znamená, že stretávala si sa aj s nejakým hejtom na úvod. Jasné, hej? Ja aj stále. Hej. Zvykneš aj reagovať možno nejakým spôsobom? Zo začiatku som chcela, lebo moja povaha nie je vôbec kľudná. Takže som chcela odpovedať na všetko, ale som si povedala, že na čo? Nie, nie je to dobrá cesta. A ma to vytvičilo vo veľa veciach. Som za to vďačná a teraz je toho menej, ale som aj taká, že no a nech. Ale tých pozitívnych komentárov je viac a to je super. Ďakujem vám za nich. Samozrejme, tých ti viac aj prajeme. Povedz nám ešte, máš ty niečo také, čo by si chcela vidieť, že ten tvoj TikTok prinesie možno... Aké je ovocie, ktoré by si chcela vidieť, alebo aký je možno ten cieľ? Že... Myslím si, že niektoré ovocie už vidím. Minimálne správy, ktoré mi chodia, to vždy sú super také, aj keď mi napíše niekto, že je neveriaci, ale má iný pohľad teraz možno na reholničky, to ma veľmi poteší, aj keď niekto napíše, že by rozmýšľa nad povolaním, tak tiež. A zase aj správy od iných sestier, ktoré mi proste hovoria, že vieš, vďaka tvojmu TikToku sa mi tak ozývajú žiaci, alebo mladí sa ma také pýtajú, takže myslím si, že ovocie už sú a ja som rada. Povedz nám, že aké sú také najčastejšie veci, čo sa ťa ľudia pýtajú na TikToku? Najčastejšie? No, asi o našom živote. Také otázky, ktoré sú asi bežné, na ktoré by som ani neodpovedala, lebo som si myslela, na čo vie to každý vie, ale zrazu, keď sa niekto pýta, či máš manžela, že jaj, asi to nevedia. Asi to nie je úplne jasné. Teda. Tak som začala úplne od začiatku všetko vysvetľovať, ako to je, že nemáme manžela. Čiže kvázi predstavovať ten život. Áno, úplne bežne. To, čo som si takedy myslela, že všetci to vedia, tak veľa ľudí to nevie. A tým pádom je tie videjka podľa nás úplne jednoduché, úplne bežné, úplne zo života, že ako žijeme, čo robíme. A myslím si, že ľudia to baví. Aspoň zatiaľ. Obracajú sa na teba ľudia aj s nejakými takými že duchovnými otázkami? Hej. Obracajú sa, to som sa čudovala, lebo vyslovene nikdy nenatačiam také
nejaké duchovné videjka, alebo som tak povedala, ale keďže som reholná sestra, tak je jasné, že mám duchovný život, sa modlím a tak. Tak veľa ľudí mi píše, prosím o modlitbu, alebo pýtajú sa aj rady, že čo robíte, hľadajú Boha, alebo tak. To sú silné otázky, na ktoré naozaj už potrebujem si trošku tak porozmýšľať, už to nie je otázka, či na čo nosím závoj. Takže aj vďaka tým otázkám rastiem, lebo musím si niečo naštudovať, prečítať, alebo minimálne sa za to modliť, za týchto ľudí. A to je super. Wow. Dalo by sa teda povedať, že sa ti v podstate vytvára taký priestor mnohých ľudí aj nasmerovať? Hej. Ale neviem, či som na to proste hodná. Proste ja neviem to povedať, ale snažím sa a naozaj sa za nich modlím. To, hej, to ma tak podporuje. Ako na to reagujú sestry? Dobre, dúfam. Tak riešim to hlavne so sestrami, s ktorými bývam. Je nás 6. A oni sú s tým v pohode, sú super, podporujú ma, pýtajú sa, niekedy sa pripoja do nejakého videa. A potom hlavná naša predstavená na celom Slovensku, ona ma podporuje, takže je to fajn, je to wow. Super, je to super. Ona je, myslím si, že taká mediálnička, že? A dúfam, že to pozera, čau. Tak ona tým pádom, keďže má to aj v sebe trochu, dosť, tak ona tak ma podporuje v tom a sprevádza, vedie, radí. Takže super. Ty vlastne aj učíš? Hej. Sledujú ťa aj tvoji žiaci na TikToku? Hej, áno. Čo na to hovoria? Zo začiatku to bolo také smiešné, a že TikTokerka, neviem čo, a že to som nechcela asi dosiahnuť. Berú to teraz tak, že máme slavnú učiteľku? Ja už som s nimi dlho nebola, lebo je lockdown, ale tak, keď som tam prišla, tak bolo, natočíme nejaké videjko a ja, že asi to pozerajú. Myslím si, že hej, ale už mi chýbajú, no. No tak veríme, že čo skoro sa teda s nimi stretneš aj fyzicky. To dúfam, nielen cez Zoom, no. Alebo TikTok. Aj, áno. Aj to je priestor vyučovať, no. Možno inšpirujeme mnohých učiteľov, ktorí teraz musia vyučovať práve cez Zoom, alebo Skype, alebo iné platformy. Zaujímavé. Vymyslieť nejaký kreatívny spôsob na TikToku. Povedz nám, Lamia, ako vyzerá vlastne tvoj obsah, alebo čo je grom obsahu, ktorý tvoríš? Na TikToku? Áno. Záleží, no, mne sa to tak mení. Keď vidím, že nejaká je potreba. Momentálne v poslednej dobe som odpovedala na otázky dosť. To bolo také, že niekto sa spýta, som videjkom odpovedala. Áno. Ale niekedy to sú videá, ktoré vlastne nemá nejaký hlbší zmysel. Len proste taký, že priznám sa, že jemne zdravie jedla alebo niečo také. Aby videli, že aj my sme ľudia proste, aj máme svoje chyby a tak. No a čo? Nech. Takže snažíš sa byť v podstate úplne autentická a... Hej, myslím si, že snažím sa byť taká, aká som. Áno. A ukazujem mi svoj bežný život. Či to je už práca v škole, alebo doma, alebo takéto veci. Myslím si, že dosť som už ukázala. Pozeráš aj iný obsah na TikToku? Sleduješ nejakých ľudí zaujímavých? Hej, snažím sa o to. Na Slovensku ešte som neobjavila nejakých kňazov alebo reholníkov a TikTokerov, ale v Taliansku, alebo kde sledujem nejakých kňazov alebo nejaké sestry, tak pre mňa to je vždy taká výzva, že wow, že to tam funguje, to tam letí a je to super, tak ma to tak povzbudzuje tvoriť. To znamená, že skôr možno v zahraničí je to také rozvinutejšie aj medzi reholníkmi a ľuďmi zo zasveteného života. Mm-hmm. Určite, Taliansko, Španielsko a tieto krajiny frča na TikToku. Dosť. Na TikToku nie je len akože nejaký taký obsah, že úplne že slušný, dalo by sa povedať, mm-hmm. Je tam veľa vulgarizmov a podobne. Vidíš to ako taký priestor možno byť takým svetlom pre svet? Tak to dúfam, že áno, lebo je mi to ľúto, že tam je toľko vecí, čo mladí alebo deti vidia, pozerajú, lebo aj keď tiež to vidíme, že poviem, jej, Daničky, no. Čo už, proste nevyhneme sa tomu, nezakážem ľuďom natáčať veci, ale môžem ja tam vniesť niečo, čo ich pozbudí a čo ich poteší, alebo proste možno budú rozmýšľať nad niečím iným. Takže to je moja výzva. Považuješ sa za influencera? Tá je otázka. Táto otázka musela prísť skôr či neskôr. Táto otázka je veľmi zaujímavá. Ja neviem, asi nie. Je to také, že... A tak si v podstate človek, ktorý má určitý vplyv na sociálnych sieťach, na ľudí, ktorí sledujú tvoje videá. Predsa sú to 100 000 ľudí. Akože keď som vygooglila, som si to slovo už dávnejšie, tak na Wikipedii, tak mi to sedelo, že asi aj áno. Ale nežijem v tom svete, že áno, ja som tu. Že by si si na tom nejako zakladala, alebo niečo podobné. Ešte nemám mikinu. Rozumiem. Som influencer. Vidíš, možno by sme mali spraviť nejaký taký spoločný merch projekt. Zajímavé, ale takto, že nerozmýšľam nad tým, nežijem s tou myšlienkou. Rozumiem. Nezaspávam s ňou, takže normálne.
Povzbudila by si aj ostatných mladých kresťanov, ktorí možno majú chuť tvoriť, možno videá, no, prípadne akýkoľvek obsah, aby vstúpili aj na túto sociálnu sieť alebo inú a prinášali svetlo Krista aj takým spôsobom ako ty? Určite. Dúfam, že ma vidíte teraz. Hovorím vám do vašej duše, do vašej oči. Poďte a bude to super. Nebojte sa toho, lebo áno, možno budú hejty, alebo nebude to vždy dobré. Moje prvé videá som radšej vymazala. Ale určite poďte do toho a spolu môžeme ten svet urobiť krajším. Poďte. Lamia, myslíš si, že by Ježiš mal TikTok? Určite. Ďakujem veľmi pekne za túto jasnú odpoveď. Jasné, že by mal, podľa mňa aj učeníci aj tak, že proste prečo nie, že aj hlavne v dobe, keď je karanténa, nemohol by chodiť von, tak myslím si, že by to využíval, lebo je tam veľa dobrých ľudí a tak. Minimálne je tam tá generácia, ktorá, ako si spomínala, vidíš na tom TikToku mnohých mladých ľudí, ktorí sledujú rôzny obsah a teda vidíme priestor v tom ponúknuť im možno aj niečo z takého iného súdka. Myslím si, že sú radi a vďační za to. Ale je tam aj veľa kresťanov. Keď som dala video s touto mikinou, tak hneď bolo, že je, to je Godzone. Tak ma tak potešilo, že koľko ľudí proste sa ozvalo, že to vedia a poznajú. Super, naozaj. Lamia, prišla by si niekedy na Godzone Tour urobiť nejaké TikTokové videjka, keď ťa pozveme do týmu napríklad? Tak to je môj sen. Ale... naozaj, akože bude na našej strane podsta určite. Jasne, veľmi rada. Myslím si, že Godzone je to super vec, ktorá spája veľa mladých. A ja sa vždy tak teším, že môžem tam ísť a vždy zoberiem zo sebou mladých ľudí, ktorí sa tešia. Tí, čo to nepoznajú, vždy, že no, čo to bude. A potom, keď to tam ešte akáč. Ďakujem, že si ma zobrala, že myslím si, že robíte dobré veci a ja vás úplne vám fandím. Ďakujeme veľmi pekne. My fandíme takisto tebe a tvojej službe aj celej reholi Salesiánok. Povedz nám ešte, napadla mi taká otázka, a práve mi aj vypadla v tejto chvíli. Dobre. Priatelia, chcem vám povedať, že ja si na ňu spomeniem, ale ešte predtým vám poviem jednu vec a to je tá, že pripravili sme pre vás možnosť pýtať sa otázky na našu sestru Lamiu na Instagrame. Aj. Prišlo nám naozaj mnoho otázok a určite k ním prejdeme, ale v tejto chvíli som si spomenul na moju otázku. Lamia, chcel som sa ťa vlastne spýtať. Prichádza ti aj... nejaké množstvo ponúk napríklad z nejakého komerčného sektora, čo sa týka nejakej reklamy alebo ukázania nejakého produktu na TikToku. Väčšina influencerov sa s tým spája, či už na Instagrame alebo Facebooku. Prišlo napríklad aj niečo takéto podobné k tebe? Ani nie. Len také bežné veci možno z našeho salesianského prostredia, ale to robím rada, lebo to sú dobré veci, takže vlastne nikto ma neplatí. To je aké možné. Ale nie, nič. Dobre, možno to ešte len príde, akože áno, to bolo vyslovene zo zaujímavosti, taká otázočka. Lamia, ďakujem ti veľmi pekne za tvoje úprimné odpovede. Prejdeme v tejto chvíli k otázkam na Instagrame, ktorých je tu naozaj dosť a myslím si, že to bude veľmi zaujímavé a že aj mnohí ľudia, vôbec sa nemusíš bať, aj mnohí ľudia, ktorí nás sledujú alebo počúvajú, sa určite pýtali, takže v tejto chvíli, priatelia, zaznejú aj vaše otázky. Dúfam, že tie otázky boli dobré. Sestru Lamiu, samozrejme, keby si akože vyslovene na niektorú nechcela odpovedať, tak úplne slobodne povedz. Daj mi ďalšiu otázku. Dobre, poďme na to. Takže. Máme tu otázočku, na ktorú si v podstate odpovedala, ako reagovali, lomeno reagujú tvoje spolusestry na tvoje aktivity na internete. Boli aj nesúhlasy? Neviem, nepovedal mi to nikto. Sestri, povedzte. Napíšte do komentára pod toto videjko. Napíšte mi správu, že čo, ale naozaj sestri, nikto nič, vďaka, ste super. Povedz nám, Lamia, kde si dostala inšpiráciu natáčať na YouTube? Až... Konečne sa dostali k YouTube. Ja si myslím, že od ľudí. Lebo všetko to sú reakcie na otázky. Všetko, čo robím v podstate na otázky, alebo na nejaké famy, alebo na niečo také, čo si myslia o reholných sestrach, tak snažím sa to vyvrátiť, keď to nie je dobré. Takže ľudia sú inšpiráciou. Od koľkých rokov si bola v kláštore? No, 20 rokov, keď som mala, tak som začala formáciu. To bolo dávno. Ďalšia otázočka. Čo ťa najviac baví na živote v reholi? Tak to všetko. Rozmýšľam. Ja si myslím, že je to super v smysle toho, že žijem svoj život s Bohom dennodenne a pritom mám tam sestry, ktoré mi pomáhajú, podporujú a že spolu dokážeme viac. To
asi nejaký citát, ale neviem čo. V každom prípade to znelo dobre, určite z toho nejaký citát spraviť môžeme. Pozdravujem všetky reholné sestry, ktoré nás v tejto chvíli sledujú. Priznajte sa do komentárov, budeme len radi. Lamia, ďalšia otázočka, možno taká osobná. Mala si pred vstupom do rehole aj iný chlap? Iný vzťah? Iný chlap. Iný vzťah v zátvorke, samozrejme s chlapcom. No, áno. Mala, jasne, ja som sa zalúbila skoro každý rok, prečo nie? Ale taký vážnejší, asi hej, by som povedala, tak už mala nejaká puberťačka. Potom sme sa rozišli, lebo sme si povedali, že ešte nie je ten čas. Treba tak trošku možno dospieť. A už keď sme dospeli a on prišiel s tým návrhom celý šťastný, tak ja som povedala, vieš čo, prepáč, že nie. Bolo to super pocit. Zároveň také tesné rozhodnutie možno, nie? Že... Tak ja som vedela, že to príde aj od neho, ale už som mala rozhodnutá, tak nedalo sa nič robiť, Ježiš vyhral. Amen. Aké povolanie si ešte chcela byť predtým, než si sa stala sestrou? Ja som chcela byť určite, ja som chcela byť trenérka, ja som chcela trénovať proste športovcov a mať nejaký športový klub. To bol taký môj sen, byť trenérkou a na olympijské hry ísť, zvíťaziť so svojím tímom. Hej. A nejaký taký konkrétny šport si mala vysnívaný? Hej, ja vyslovene. Som chcela volejbal trénovať, alebo ešte tak atletika. Možno by som zvládla niečo. Nevadí. Možno v reholi sa to ešte stále dá rozbehnúť. Ja si myslím, že určite vieš, áno. Vieš, medzi sestrami v podstate... Reholný turnáj. Napríklad. Ďalšia otázočka, je tu naozaj mnoho otázok, na ktoré si zároveň už odpovedala. Napríklad, ako reaguješ na nejaké zlé alebo pozitívne komentáre, to si presne hovorila. Ako dlho si sa učila slovenčinu? Jaj, no bola to taká vec, že keď som išla na Slovensko, tak som vedela slovenský, tak no, tak ahoj, učiť si asi, hej. A zrazu, keď som sem prišla, ako budem rozprávať, musela som niečo hovoriť, hovorila som hlúposti, podľa mňa, ja neviem, jaká to bola rieč, ale slovenčina to určite nebola, tak som sa snažila niečo s ruštinou. V podstate som takto rozprávala dosť, bola som ticho, počúvala som, čo je nezvyčajné na mňa, ale tak som sa dostala k tomu, že v septembri, po pol roku som začala výšku. Na Slovensku. Ja vôbec neviem, ako sa to stalo, ten zázrak. Takže možno takých pol roka boli taký úvodný. Ale rozprávala som po slovensky hneď, ako som prišla. Neviem, čo to bola za slovenčina, ale bola nejaká. No. Vedela by si nám povedať niečo aj vo svojej rodnej reči? Á, nie. To by bolo strašne zaujímavé, podľa mňa. Ja sa bojím, že sa pomýlim a to bude hrozné. Je pravda, že nás možno sledujú ľudia aj v zahraničí. Je to ťažké, lebo by som povedala, že moja rodná reč je ruština. To asi vás nezaujíma až tak. Ale je to tak, lebo som chodila do ruskej školy a moja mama je z Ruska, takže ruština je moja reč. No pozri, naši rodičia minimálne, ak sledujú tento podcast, tak určite by ti rozumeli, pretože oni sa na základných školách ruštinu učili. Áno. Takže angličtina prišla až neskôr. Dáš nejakú jednu frázu? Po rusky? Jedanečky, počkaj. Alebo vieš čo, ja ti položím otázku a ty na ňu môžeš odpovedať v ruštine. A keď poslucháči a diváci budú chcieť počuť odpoveď, tak si to budú musieť dať do prekladača. No, s Bohom. Dobre, mám tu takú otázku, dám, že jednoduchšiu, takú nejako, že... Ja už sa bojím, ale jednoslovná odpoveď. Dobre, akože chcel som počuť vetičku, ale dobre, samozrejme, no, skúsim. Nechám to na teba. Aký šport máš rada? Šport, OK. Ja ľubľu, napríklad, florbal, ili môže byť volejbol, no i bek, je teda. To bolo hrozné. No ja som rozumel asi všetko. No tak vieš, to bolo tak ťažké a podľa ja toho nebolo po rusky. V Baku by som sa už teraz nestratil. No to určite nie. Ďakujem veľmi pekne, Lamia. Posledné tri otázočky. Teraz taká hlbšia otázka. Čo by malo podľa teba motivovať dnešné mladé ženy vstúpiť do rehole? Tak to normálne musím porozmýšľať. Take your time. Dnešné mladé ženy vstúpiť do rehole? Čo by malo motivovať podľa teba vstúpiť do rehole? No je to ťažké tak povedať, lebo buď máš povolanie k tomu, alebo nemáš. Že neviem, motivácia. Lebo ja si myslím, že ten, kto má povolanie a jeho to ťahá žiť, ten priťahuje ten život, život s Kristom, život proste reholničky, on to vie, on to cíti, to sa nedá zaujímať. Možno to odháňa tie myšlienky od seba, že nie, len to teraz nevyhovuje a tak, ale v srdce to má. Takže ja si myslím, že sám Boh vás bude motivovať k tomu.
Neviem viac. Najlepšia odpoveď. No tak chceš, všetko na Pána Boha som dala, že to vieš. Je tu teraz skôr poďakovanie ako otázka. Vážim si vašu tvorbu videí, vždy sa dozviem nové veci a ste aj veľmi vtipná. Ďakujem, naozaj, neviem, kto to napísal, ale takéto veci. Ara, pomlčka, l, pomlčka, k, potržník. Pozdravujeme. Ahoj, ďakujeme za otázku ďakaj, na Instagrame. To je super, mňa to vždy poteší. Výborne, Lamia, ja v podstate, keď pozerám tie otázočky, tak na veľkú väčšinu z nich si odpovedala, takže ja ti touto cestou ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja. Ďakujem, že si merala cestu k nám, že si prišla a porozprávala naozaj veci zo svojho srdca. Máme pre teba malý darček z Gazon Shopu. Konečne som sa dočkala. Je tu takéto tričko s nápisom yes. Jesus is my logo, veríme, že ešte také nemáš. Nemám. Ak máš, tak... Tak predaj. Tak, môžeš spraviť súťaž na TikToku, napríklad neviem, či sa to dá. Nie, ja si ho nechám, žiadne súťaž nebude. Ja si to nechávam. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, Lami, a teším sa, verím, priatelia, že tento podcast bol pre vás povzbudzujúci. Sledujte sestru Lamiu na TikToku, Instagrame, Facebooku a YouTube. Áno. A veríme, že budete takisto povzbudení. No a vidíme sa pri ďalšom Godzone podcaste s ďalším hosťom. Dovtedy vám prajeme všetkým veľa požehnania. Majte sa krásne. Čaute. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neujde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.